Je tu ďalší diel série Rondo Quiz, začína 159. kolo. Mám 5 životov, 5 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Aký živočích je na obrázku? Žavka dúhová, slovenský názov, neviem. Teplne chýbajúce číslo. Tak, ako to k sebe napojiť? Skúsim niečo poštitovať, potrebujem papier, pero. Takže ako to začneme? Dajme tomu, že to napojím tu. Takto, aby taký obložník vznikol. Skúsim neskôr poštitovať toto. 10, 12, 17, 26, 36, 41. 41 a toto. 8, 9, 13 a 8 je 21. Takže počítavať to mi nič neprinesie. Keď to nasuniem sem, budem mať 15, 9, 5, 5, 10 plus 15, 25 plus 9 je 34. Spodný rad bude 34. Tento bude 6, 4, 5, 10, 13 plus 8 je 21. Tento rad 3 a 4 je 7 zatiaľ. Keď to berieme, že o 13 menej, tak by tu malo ísť 8, také číslo to ani nie je. Keby som to nasunul sem nahor, dostanem 29 v spodnom rade. Tu dostanem 15, 29, 15, 13, no toto mi tiež nič nedáva. Po slupcoch ísť 15, 6, 21, 23, 24. Prvý stĺpec, druhý by bol 9 a 4 je 13, 3 je 16 a 4 je 20. Tretí stĺpec by bol 10, 18. Ani to mi nejako nejde. Čo sa tu ešte dá urobiť? Nejaký vzťah medzi tými číslami nie je. Sú to dve polovice. Neviem, dáme na povedu 12. Prečo 12? Neviem. Tu je to jasné, to je... A nie je to jasné. Som si myslel, že je to ščítacia pyramída. Skôr to vyzerá byť odčítacia. 62 minus 21 je, bude 41. Návrat idiota. Tabeliška. Syn Márie Terezie, Jozef II. Iba 10 rokov. Kardiovaskulárna chirurgia, premostenie, bypass. Lúpežník Runcajs bol... Švec, tás, ako je to po slovensky? Obuvník? Švec.
Glenn Albrecht, princezna Diana, Shakira, Maria Carey, Angelina Jolie. To sa mi nejako nezdá, ale je to. Som si zbytočne minul nápovedu. Novela Chrisa, koľko kapitol, to netuším. Juho-východo-azijský Thajsko. Čo nenájdeme v Litomyšli? Katedrálu svätého Petra a Pavla, Váchalovo, Portmoneum, Rodný dom Medžicha Smetany. Portmoneum. Litomyšli, že by bola tiež katedrála, to sa mi nezdá. Dobre. Nejaký holub, hrdlička. Hrdlička alebo holub? Tak hrdlička. Otec Jozefa Lady. Dáme tiež toho obuvníka. To bol čistý tip. V akej zemi toto nájdeme? Španielsko, Veľká Británia. Bolo to, ako to vyzerá, buď Veľká Británia alebo Syria. Dáme Veľkú Britániu. Syria. Rebier Alpanon Lacomets Moliere. Otello je tragédia. Premiéra menuje prezident. Čo nepatrí ja? Dvor. Jedle, kolena, kolena, kolo, kolona, javor, jedle, kolona, oko, soko, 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 soči, oči, soči, soči, javor, jedle. Soči. Šedý. Oranžový. Soči. Kolena. Soko. Jedno oko. Nejako. Bude nejaký strom. Ale aký? Kolona. Môže byť sosna. Nejaký smrek. A mrk. Smrk. A mrka. Smrk. Dobre. Aspoň budem vedieť. V 2019 Hamilton, živočích, psík alebo mýval, dáme mýval severný, big Lamborghini, prvá česká kuchárka Vetivová, žltá farba Belgicko. Ktorá z vojených písmen nepatrí medzi tvrdé samolásky. Ron, mas, to, no, to malo byť s. S nie je tvrdá. Tvrdá spolulaska. Dva životy.
Ansovček je elektrikár. Veľkosť ktorého zvieratá sa meria v rukách. V rukách pes. V rukách sa meria kôň. Zvláštne. Ako sa volala manželka Rose Gellera? Pôvodom z Londýna. Tak, Londýn mi pasuje. Jane alebo Susie. Dáme Jane. Emily. Emily.